Milí televízni diváci, priatelia, kamaráti, ahoj, prajme vám krásny deň, pretože práve teraz, ak ste si zapli televízne obrazovky, začíname kávičku s Kolárovcami. Všetko dobre vám želáme, sme veľmi radi, že ste si našli čas a opäť teda trávite spoločnosť teda s nami. My sme veľmi radi, že aspoň takouto formou sa opäť po dvoch týždňoch môžeme k vám prihovoriť a predstaviť vám nové projekty, povedať vám, čo plánujeme, čo sme urobili, čo nás čaká a teda možno vás pozvať aj na nejaké super akcie. Áno, máme krásny, úspešný rok 2024 a ja len prezradím, podarilo sa nám aj počas tých našich koncertov, ktoré sme mali v Českej republike, navštíviť aj Dubné, Kšenovice, českú muziku a natočili sme tam spolu s Karlom, s Peterkom, s Márou, sme natočili nádherný program, ktorý bude celovečerný, takže sledujte nás na Šlágri. Spomínali sme, ako niekedy pred 11-12 rokmi sme prišli do Šlágru, ako to začínalo, ako sme spievali prvé piesne, prvé videoklipy, tak určite si nenechajte ujsť tento krásny program. Bolo to veľmi príjemné a natočili sme pekné piesne, či už tie nové, aj tie staré, celé, vlastne v celej našej tvorby. Ako sa tebe, Tomáš, to páčilo? Určite áno, tak nenechajte si uísť tento požad, túto reláciu. Natočili sme ju, myslím, že v príjemnej atmosfére, v príjemnom prostredí. Bol to príjemný rozhovor, bol tam Karol, Peterka, Mára, naša kapelka Kolárovci. A my sme veľmi radi, že sa to podarilo, že sme v južných Čechách a aj nám to časovo celkom ladilo to aj televízii Šláger, tak sme veľmi radi, že konečne budete mať možno taký program, ktorý možno aj chýbal priamo z televízie Šláger. Nič ale na tom nemení, že my aj po dohode s Karlom Peterkom sme sa dohodli, že tá kávička bude v roku 2024, teda dúfajme, že pravidelná každé 2 týždne alebo možno v iných intervaloch, ale budeme sa snažiť, aby to bolo skutočne pravidelné, aby ste vedeli o našich aktivitách, o našich plánoch, o našej činnosti. Tak asi na úvod, myslím, že to celkom stačí, alebo ešte máš niečo, Števko? Áno, chcem vám povedať ešte raz. Vítajte, urobte si pohodlie, pretože ide kávička s Kolárovcami, pekné a parádne piesne. Poďme na to hrať a spievať iba pre vás. Ale v tomto druhom vstupe úvode by sme vás chceli pozvať na koncerty, ktoré by ste možno ešte mohli stihnúť na Kolárovci CZ Tour 2024 a to budeme vlastne 4.4. v Blansku, 5.4. Ústí nad Labem, 6.4. Kladno a 7.4. Náchod. 11.4. budeme v Havličkovom Brode, 12.4. v Hýčine, 13.4. v Nepomuku, 14.4. v Brne a až 19.5. v Olomouci. Takže priatelia, to sú posledné koncerty jarné na Morave a v Čechách. Ja prezradím, že zo pár vstupeniek ešte je voľných, kľudne môžete prísť, veľmi rýchlo sa miňajú a vstupenky si kúpite na stránke www.topvstupenky.sk, opakujem www.topvstupenky.sk, takže je tam predpredaj vstupeniek, môžete si tam tieto lístky zakúpiť. Takže tešíme sa ešte zo pár koncertov na jar na Morave a v Čechách, takže v Českej republike máme, pevne verím, že budú aspoň také úspešné ako koncerty, ktoré už máme za sebou, ktoré sme už odohrali. Áno, Tomáš, prezradím, že tie koncerty, ktoré sme odohrali, chceme sa poďakovať všetkým fanúšikom a priateľom, ktorí ste prišli naše koncerty, pretože spoločne s vami sme zažili fantastickú atmosféru, kde sa spievalo, po niektorí aj tancovali, spomínalo sa, bolo výborné aj hovorené slovo a ja by som veľmi rád chcel medzi nás pozvať oslávenca, ktorý teraz mal krásne narodeniny, ale neviem teda, či ma počuje, takže... Paťko! Ahoj. Ahoj, Paťko, čakali sme ťa, voláme ťa. Tak, ty si teda čerstvý oslávenec. Všetko najlepšie ešte raz k narodení nám, veľa zdravia, šťastia, lásky a Božieho požehnania. Tak prezraď, ďakujem, koľko to, ako si to oslávil, ako to vnímaš ako o rok starší človek teda? Ťažko mi to hodnotiť, lebo ten život... Ten vek, ktorý mám teraz 27 plus DPH, ale robím srandy 47 rokov, tak ubehol strašne rýchlo a nejak to tak zhrnúť, ťažko. No,
oslavili sme patrične doma s rodinou, s kamarátmi a tak trošku a čo na to povedať? Veľa si z toho nepamätám, ale nie, robím srandy. Oslavovali sme tak v norme, všetko akože za normálnych podmienok. Ale čo si sa to pýtal, už som aj zabudol otázku. Že ako teda hodnotíš možno aj tých 47 rokov, ale ako si to oslávil, ako to vnímaš ako o rok starší človek? Tak ako jediná spravodlivosť, ako sa hovorí na svete, je tá, že každému tie rôčky idú rovnako, takže ani ja nie som výnimkou. No a ubehlo to rýchlo, keď si spomeniem na rok 2012, keď sme sa zoznámili. 2012, áno. Ešte bola kedy na jednom plese dávnej minulosti a už je 2024. Ešte Marek v tom čase chodil do školy, ešte študoval a už teraz je odtedy, už s vami hrám 9. rok, takže uteká. Je to, uteká to, ale na jednej strane si povieme, ako to bolo ďaleko, ale na druhej, že ako to rýchlo ubehlo. A verím, že ešte pred sebou máme minimálne toľko rokov, pokiaľ budeme vládať a budeme zdraví a živí, že máme pred sebou veľa úspešných rokov a veľa pekných pesničiek. Ďakujem, Paťo, ďakujem za pekné slova, ale je pravda, že v tom, presne v tom dni, keď si mal ty narodiny, mala narodiny aj naša babka, mala 90 rokov a dokonca aj tvoja, že? Prezrať. To som sa dozvedel ináč len tento rok a o svojej babke som vedel, že má 3. marca ako ja. Mala 88 rokov, ja 47. A to som sa dozvedel len tento rok od vás, že vaša babka Justína má tiež pekné výročie 90 rokov na 3. marca. Ale ty si chcel ešte povedať, že ona má ešte sestru, ktorá je ešte staršia. Ona je prišla za blahoželať, ona má 95 rokov. Krásne. Paťko, čo na to povieš? Mohli by sme si brať vzor. Mali by sme si brať, áno, príklad z tých starých ľudí, ako jakého vysokého, pekného veku sa dožili plnom zdraví a to, že ako majú stále, lebo ja ich osobne poznám, aj vašu babku, aj svoju, ako majú pokoru v tom veku a ako žijú, akým životom. V prvom rade je to viera v Boha a nejaké hodnoty ľudské, čo sa vytrácajú v našom živote, čo už tak nevieme, nepoznáme, hlavne mladší ľudia, čo je na tom pekné. No a bodaj by sme aj my plnom zdraví dožili a takého veku aspoň, no nejdem hovoriť, ale aby proste, keď žijeme ten život, aby sme sa nemali v budúcnosti ani naše deti za čo hanbiť. Ďakujem pekne, prezrať televíznym divákom, na aké projekty sa môžu tešiť v tomto roku 2024, čo sa týka našej kapely Kolárovci a taktiež hudobné spolupráce s inými kapelami a nejaké pekné hudobné projekty. Aj tak asi české turné ste predstavili, takže budeme pokračovať určite jarnými, letnými koncertami, ktoré budú vonku, vo Východnej, v Terchovej, kúsok od nás, to budú Zlatémoravce amfiteáter, Tlmače, Lipník amfiteáter, s Kašubovcami, Ludvíka Šuba, s Tublatankou budeme v Senci, to bude veľký koncert, s Nedvedovcami budeme v Martine. Z Mikulove budeme tiež Kašubovci. A v Karvinej tam bude Vlastička Mudríková a áno. Kašubovci. Áno, áno, máme veľa týchto vonkajších akcií. No ale najdôležitejšie stretnutie je august 16. 17. august, stretnutie Goralov. Takže na to sa veľmi tešíme ako každý rok. Dúfam, že vyjde počasie ako po posledné roky vyšlo. Mali sme to šťastie. No a čo nás čaká teraz najbližšej v budúcnosti, tak je to, že ideme do skúšobní, do štúdia, na mesiac zatvoriť sa a robiť pre vás pesničky. Je to zdlhavá, úmorná, ťažká robota, ale spravíme to radi pre vás, lebo chceme byť stále aktuálni, chceme vydávať nové pesničky, máme veľa nápadov, nevieme čo s nimi, tak ich dávame stále von a k tomu budú samozrejme aj klipy. Takže jedno s druhým, no a tešte sa na koncerty, sledujte stránku kolarovci.sk, naše akcie a tam sú všetky koncerty. Aj čas, aj termín, aj miesto určenie, aj kde je predpredaj topstupenky.sk. Čo by si chcel popriať televíznym divákom, teda, lebo čo skoro je tu jar, ako by to mali sa pripraviť na toto obdobie? Áno, teraz marec hovorí, poberaj sa starec a za chvíľu je tu mesiac lásky, mesiac máj, takže ľúbte sa, majte sa radi, buďte k sebe dobrí, až môžete a to je tak asi všetko. Tak to bol náš bubeník z kapely Kolárovci Patrik Červenák a my, milí hostia, poďme si niečo pekné zahrať a zaspievať.
priatelia, my sme v ďalšom vstupe a vidíte, že slniečko svieti, my sa veľmi usmievame, pretože dnes ideme hrať ďalej, čaká nás ďalší koncert. Tomáš, kde? Áno, sme v Písku a vyrážame, myslím, že sú to Hostivice u Prahy, dobre pravím, Hostivice u Prahy, takže sa tešíme, ideme sa ubytovať, to je náš muzikantský život, po raňajkách, dať si kavičku, dať si raňajky, zbaliť sa do auta, druhé mesto, druhý hotel, druhé pódium, takže dnes sa tešíme v Hostiviciach u Prahy, máme trošičku čas, tak asi staré mesto nestihneme si pozrieť, ale aspoň tu neviem, nejakú praskú krčmičku navštívime a dáme si tam možno nejaký tataráčik a pivečko. Paťko, ty ako profesionálny hudobník, čo povieš na takýto život? Števko, čo ti poviem, dá sa to vydržať, ale ako teraz vážne, to cestovanie po tej republike, po celom Československu, hlavne teraz v Čechách, z východu na západ, zo severu na juh, ako je to náročné, ale radi to robíme, lebo milujeme svoju prácu, máme ju radi, lebo naša práca je, naše hobby je, naš koníček je našou prácou, takže máme ju radi, ale ja by som sa chcel spýtať, teraz som si všimol, že Miško má už tento víkend tretí pár topánok, chcem sa spýtať takto verejne, že koľko párov topánok on vlastní a majiteľom koľkých párov topánkov si Miško? Zober, poď k nemu. Ahoj, ti pozdravujem. Čo, môj zlatý? Neviem presne, ale je ich dosť. No, neviem presne povedať, že koľko, ale je ich dosť, Paťko. Vidno, že si mestský chlapec, že máš vkus, lebo veľmi pekné topánky a vždy sa podľa počasia obliekaš, to sa mi ľúbi. No, keď prší, máš do dažďa, na jeseň, na zimu, no, to je super. Presne. Na jar, na pondelok, na utorok, na nedeľu. Proste na 16.4., na 15.9., na každý deň jeden pár. A to sú aké? Zimné. Na 24.12., keď poznám Miška, tak to budú lakovky však. Humor je korením života. Dámy a páni, vychutnajte si krásne jaro, krásne počasie, pretože my, Kolárovci, máme pre vás pripravené nádherné piesne, nádherný nový projekt, nové CDčko, nové piesne, ktoré budeme nahrávať v štúdiu. Tak verím, že máte krásny deň a my ideme šup-šup do auta, pretože nás čaká cesta a vám prajme príjemné sledovanie kávičky s Kolárovcami. Tak na zdravíčko, vychutnajte si a my ideme ďalej. Tak, milí televízni diváci, tak ako sme sľúbili, tak dnes vám prinesieme aj niečo zo štúdia. My sa dnes nachádzame v Lipanoch a točíme už dávno tak sľúbené a verím, že sa bude páčiť aj nové hudobné CD. Po mojej pravici sedí zvukový majster Samuel Pospíšil, ktorý je veľmi šikovný a už máme natočené nejaké podklady. Samo, pozdravujem ťa, pekný deň ti prajem, ahoj, ahoj. Televízni diváci sa tešia samozrejme aj na CDčko. Ja si zoberiem stoličku, sadnem si ku tebe. Ako hodnotíš, vnímaš tie nové pesničky, nejaké si počul, ktoré budú na tom CDčku? Čo na to povieš? Je to super, myslím, robíme spolu tretí album, však? Ak áno, si to dobre pamätám. Áno, tretí album. Tak máme tam aj nejakú rockovú muziku, áno, máme tam aj nejakú ľudovku a pár takých tých pomalšie tempa, to sú moje obľúbené. Tak, ty máš rád také balady a slaďaky. Ktoré CDčko sa ti najviac páči? My sme natočili teda tri CDčka, ak dobre spomínam. Len tebe spievam, Vianočné a teraz bude tretie. Ktoré tá, alebo nejaká pesnička od Kolárovcov najviac sa ti, ktorá tak zarila do pamäte a... Počkaj. Tiež je zložená z dvoch. Začína pomaly. Tarararat. Áno. No, ani vy neviete jej názov. Porozmýšľame, je to Kačmarečka. Kačmarečka, áno, to je môj favorit. Tak, super. Ako sa ti robí s Kolárovcami prezrať? Strašne mi to robia nervy. Prídu tu všetci, hučia, facebookujú, nahrávajú, otravujú a my nemôžeme poriadne pracovať. Jemu sa robí ťažko, pretože zvukár potrebuje mať kľud. A kto najviac Kolárovcov ti robí nervy? No... Koho to? Asi Marek, myslím, že mi tu robí zlosti. Nakupuje tu eBay a AliExpressy počas nahrávania. Robíme si srandu, pravda, že pozdravujeme Marečka. Marečko točí z druhej strany, že? Zakývaj kamero hore dole, tak. Super, priatelia. Tak vidíte, takto to vyzerá vlastne v štúdiu. Každopádne nahrávanie ide veľmi dobre, pretože mali sme predpripravené nejaké demo a je to vlastne prvý projekt, kde máme už predpripravené dosť veľa vecí, to znamená skladby vo finálnej podobe na 99%, ako budú vyzerať, ako sa tebe robí, pracuje s týmto demom?
toto je dosť skok dopredu, že vlastne presne máme nachystané veci, každý vie, čo má robiť, takže to ide aj oveľa rýchlejšie. Takže máme bicie, sme asi v polovičke basy, zajtra robíme cymbal a od budúceho týždňa spevy, harmoniky, husle. Čak? Takto, áno, takže ide to veľmi dobre, veľmi rýchlo. Samo, ako dlho ty točíš a venuješ sa tejto práci? Od 2002 profesionálne. Profesionálne. Takže 22 rokov. A skús sa pochváliť koho, akých interpretov si točil, aby televízni diváci vedeli, že robíš rôzne žánre. No, dalo by sa povedať, že robím so všetkými ačkovými kapelami, ale to možno bolo pred 20 rokmi, keď sme sa dnes bavili, že veľa ľudí už tých ani nepozná, ale všetky také tie Meky Šbírka, Lucie, David Koller zo slovenských, Kristina, Mafia Corner, Kolárovci, Kandračovci a iní ovci. Tak všetky tie veľké kapely točil, tak je to paráda. A ako to prebieha, ak chce príklad nejaká nová kapela alebo nejaký interpret točiť, musí teda sa dohodnúť, skontaktovať s tebou osobné stretnutie alebo viete pracovať aj online na diaľku? No, ja by som povedal, že moja väčšia polovička je fakt len online na diaľku, že ľudia mi posielajú stopy. V dnešnej dobe pri tej technike, čo je, už sa dá veľa toho nahrať doma. Takže ľudia si to nahrajú doma, ja to zmixujem, zmastrujem, posielam naspäť. Ak je to rocková kapela, alebo ako víš, že proste živé nástroje, tak je vhodné prísť do štúdia a tam to nahrať. Ak je elektronická, lepšie online? Tak to sa robí všetko v počítači a posielajú sa iba stopy. Tak a potom to takto vyzerá, že je špeciálna, výborná nahrávka. Samo, je práca zvukára ťažká? Človek musí byť hlavne psychológ. To znamená, že čo? Vychádzať ľuďmi. A muzikanti sú špeciálna sorta ľudí, že ako každé to špeciálne umelecké povolanie. No je to tak, je to špecifický druh tvora. Takže priatelia, vidíte, že je veselo, nachádzame sa opäť v Lipanoch. Výborný zvukár, zvukový technik Samuel Pospíšil vás pozdravuje a Samo, koho by si chcel pozdraviť, alebo prípadne, čo by si chcel popriať televíznym divákom televízie Šláger, práve tým, ktorí nás teraz sledujú? Tak verím, že sa vám to CD bude páčiť a že my ho v zdraví a v šťastí dokončíme. A budú klipy, veľa klipov v telke však. Áno, klipy budú. Tak priatelia, príjemný, krásny pozdrav vám posiela aj Samuel Pospíšil. Takže aj tie kapely a muzikanti, ak by ste chceli mať naozaj profesionálny zvuk, veľmi dobré spracovanie a profesionálny prístup, tak v Lipanoch je veľmi šikovný človek, ktorý sa volá Samuel Pospíšil a zrobí vám naozaj tú najlepšiu nahrávku. Takže my ďakujeme za spoluprácu, Samo, a ideme ďalej pracovať, pretože práca nás čaká a verím, že naozaj tie nahrávky a aj ten zvuk, teplota toho zvuku, dynamika, nastavenie hudobných nástrojov sa vám bude páčiť. Naozaj celé to CDčko a samozrejme, že budú aj videoklipy. Tak priatelia, pozdravujeme vás z Lipian a ideme si niečo pekné zahrať a zaspievať. Ahoj. Tak, milí televízni diváci, my sme v ďalšom vstupe relácia Kávička s Kolárovcami a nachádzame sa v štúdiu a dnes pracuje na elektrickej gitare, na kontrabase, nahráva nové CDčko, nové piesne Jurko Švedlár. Juraj, ahoj. Ahoj, pozdravujem všetkých. Ďakujeme pekne, tak niektoré piesne máš za sebou, niektoré ešte pred sebou, pretože nahrávame to CDčko a CDčko pre tých, ktorí vôbec neviete, ako to prebieha. Nenahrávame každý, teda všetci naraz, ale každý samostatne hrá do muziky postupne každú jednu hudobnú stopu a tým pádom všetko sa to spája, mixuje, dáva dokopy, ladí, aby všetko pekne znelo. Juraj, ty máš za sebou nejaké piesne, aké máš dojmy a pocity z nahrávania? Zmiešané, musí sa priznať, že zmiešané, že človek príde do štúdia a zistí, že vlastne nevie hrať. Taký človek má pocit potom, keď... Je to úplne iné. Áno, je to úplne iné, pretože tam počuť každý jeden tón, každé jedno brnknutie, každý jeden falšík, ale ktoré veci sa tebe lepšie hrali? Tie rýchle piesne alebo tie pomalé? Tak myslím, že je taká pravda o tom, že čím pomalšia pieseň, tým je ťažšia. Takže asi by som povedal, že to je rýchlejšie. Ďakujem pekne. Máš nejaké favoritné piesne alebo piesne, ktoré si myslíš, že budú sa páčiť našim fanúšikom? Tak určite mám. Neviem, či môžem povedať, koľko piesní je na CD.
Môžeš povedať, koľko? Na CD bude 12 piesní a je tam, ako podľa mňa, veľmi veľa dobrých vecí, takže tak, ale ťažko povedať mne osobne, to musia aj ostatní ľudia sa hodnotiť, že ako ktorá sa im páči. Ale ja ich tam mám viac, minimálne 6, 7, 8. Výborne, priatelia, takže máte sa na čo tešiť, pretože takú rýchlu recenziu vám dal Jurko Švedlár, ktorý natáčal Kontravas na nové CDčko, pretože Kolárovci nelenošia, ale naozaj chystáme nové a pekné CDčko. Z posledného CDčka Kolárovci len tebe spievam, ktorá pieseň sa tebe najviac páči, Juraj? Tak asi tam pustíte ma, mamko, je Rozmarín, Rozmarín. Ale veľa tam je, aj Len tebe spievam je dobrá skladba. Vlastne hra. Dobre som povedal? Dobre som povedal. Už sa mi to vieš všetko. Ale máme tam viac, aj ty, čo spievaš. Ty si moja jediná. Ty si moja jediná je dobrá vec. Ten sa mi páči, tam aj klip vlastne na túto pieseň. Takže... Tak super, tak priatelia, vidíte, že vyzerá to fajn a nové piesne sú, už sa varia v štúdiu. Jurko, čo by si chcel popriať televíznym divákom, keďže jar už pomaličke, ale isto klope na dvere a my sme mali niekoľko krásnych koncertov v Čechách, teraz sme v štúdiu, čaká nás Veľká noc a potom zase máme nejaké pekné koncerty v Českej republike Kolárovci CZ Tour. Čo by si chcel popriať televíznym divákom? Tak hlavne v prvom rade, aby sme boli všetci zdraví, aby boli ľudia zdraví, aj my zdraví, aby sme sa všetci stretli na koncerte. Ďakujem pekne za krásne slova, priatelia. Pozdravujeme vás z nahrávacieho štúdia a my ideme pracovať ďalej, keďže basa, kontrabas sa nahráva, elektrická gitara, tak ideme ďalšie veci pomaličky, ale isto dohrávať, variť, miesiť, koreniť, dosoliť, dochutiť to CDčko, aby naozaj vám, televíznym divákom a našim fanúšikom sme priniesli kopec úsmevu, pozitívnej energie a nádherných chvíľ strávené s našim novým CDčkom. Poďme si niečo pekné zahrať a zaspievať. Milí priatelia, a my nevieme ani ako a už sme opäť v poslednom vstupe v relácii Kávička s Kolárovcami. Verím, že ste sa nenudili, že ste sa zabavili a že ste prišli na nejaké veselé myšlienky, na dobrú náladu s dobrou muzikou a s nami s Kolárovcami, pretože naozaj už sme v poslednom vstupe, že Tomáš? Určite áno, my vás opäť zdravíme z našej pracovne, zo štúdia u pána majstra zvuku Samuela Pospíšila. Máme krátku prestávku a my sa vám takto prihovárame a možno aj v tomto poslednom vstupe vás ešte chceme pozvať na naše koncerty, ktoré budú po Veľkej noci v Českej republike, teda na Morave a v Čechách. A ja teda to nebudem odkladať, poďme rovno k tomu 4. apríla, 4.4. budeme v Blansku Delnický dům, 5.4. v Ústí nad Labem Dům kultúry, 6.4. Kladno Dům kultúry, 7.4. na Chod v divadle. 11.4. budeme v Havličkovom Brode, Kultúrny dům Ostrov, 12.4. Jičín, Masarykovo divadlo, 13.4. Nepomuk, KD Dvorec a 14.4. v Brne, Delnický dům Žilenice, tam už sú posledné vstupenky na balkóne, takže priatelia, ak si nekúpite teda v Brne a bude niekde blízko vás nejaký koncert a chcete prísť sa zabaviť na našu kapelu Kolárovci, srdečne vás pozývame. Informácie o vstupenkách si viete ich zakúpiť aj online, pozrieť našu stránku www.kolarovci.sk, sekcia naše koncerty, alebo online na stránke www.topstupenky.sk. Tak verím, že sa teda s vami uvidíme a nezabudnite, leto je plné dobrej muziky, skvelých akcií a koncertov. Budeme v lete aj vo Východnej, v Terchovej, takisto budeme aj v Karvinej, v Mikulovej a takisto na veľkom a krásnom našom reprezentačnom podujatí na stretnutí Uraľov v Pieninách 2024. Ale to všetko ešte vám dáme informácie v ďalších kávičkách, v ďalších našich stretnutiach, ale čo je dôležité, nové CDčko sa varí, pečie, nahráva, točíme, spievame a verím, že bude sa vám tam páčiť možno jedna, dve, tri, možno aj všetky piesne, ktoré vám dodajú takú energiu a pri ktorých sa naozaj zabavíte a potešíte.
Určite áno, tých akcií, naplánovaných festivalov a je strašne veľa počas celého roka, počas celého leta. A my budeme veľmi radi, ak sa tam s vami stretneme a kľudne, ak ste si nezapamätali, či už tieto koncerty, ktoré nás čakajú, alebo nejaké koncerty cez leto, všetko nájdete na našej stránke www.kolarovci.sk v sekcii Naše koncerty. A čo dodať? My sa veľmi tešíme, že sme v štúdiu, že vás potešíme novými piesňami. Samozrejme, budú sa točiť nové videoklipy. Pevne verím, že uľahodíme vášmu uchu, vašim citom a potom neskôr aj vášmu oku. A je to práca, ktorá nás baví, je to veľmi kreatívna a tvorivá práca. My sa veľmi tešíme a takto zo štúdia vás ešte raz pozývame na naše koncerty. Ono osobné stretnutie je skutočne to najlepšie a najkrajšie. Tak vám prajeme krásnu nedeľu ešte a všetko dobré. A za mňa je to všetko, ja sa teším na osobné stretnutie. A nezabudnite, Jari za dverami a jeden múdry človek povedal, že politika rozdeľuje a muzika spája. Budeme veľmi radi, keď budeme sa spájať aj prostredníctvom Šláger TV, prostredníctvom muziky, pretože naozaj muzika a dobrá hudba je liek nielen na telo, ale taktiež aj na dušu. Všetko dobré vám prajú a tešia sa na vás, či už online, alebo pri kavičke s Kolárovcami, alebo na nejakom z našich koncertov, naša kapela a bratia Kolárovci.